Tí diváci, ktorí našu reláciu sledujú pravidelne, už vedia, že o minikárovom športe sme si v relácii GRID už povedali všeličo. Vysvetlili sme si kým a ako sú minikárové preteky organizované, aj to, že tento šport je určený rovnako pre dievčatá ako aj chlapcov, ale aj to, že do minikárového športu sa môžu aktívne zapojiť deti už od 5 rokov života. Nazreli sme spolu aj do kuchyne a zistili, že tento šport pritiahne k aktivite celé rodiny. Hovoríte, že sa vám tento šport páči a práve vy ste ten, ktorého doma denodenne domáci krpec otravuje, že aj on by to chcel skúsiť, ale vy neviete ako na to? Najjednoduchšie riešenie je vybrať sa na minikárové preteky a opýtať sa na možnosti priamo tých, ktorí týmto športom žijú. Nebojte sa, nikto vás neodoženie preč. Všetci vás radi príjmu a na začiatku vám aj pomôžu. Určite si vaše dieťa bude môcť vyskúšať v akcii minikáru a vy aspoň zistíte, či ho to naozaj chytí alebo nie. V prípade, že áno, určite vám už v hlave začne výriť myšlienka, ako postaviť špičkovú minikáru. Aj tu vám samozrejme starší a skúsenejší minikáristi ponúknu pomocnú ruku. Ale aby ste boli aspoň v tomto smere o trochu múdrejší, práve pre vás sa v dnešnej relácii GRID spoločne pozrieme na minikáru po stránke konštrukčnej. Základ minikári tvorí trúbkový rám, ktorého súčasťou je podlaha chrániaca jazdca po celej dĺžke. Ak ste zručný konštruktér, je možné nahradiť rám aj samonosným skeletom. V každom prípade však musí byť minikára opatrená ťažným hákom. Konštrukciu riadenia môžete zvoliť ľubovolnú, ale s podmienkou, že riadená bude len predná náprava a volantová tyč bude uložená aspoň v dvoch bodoch. Brzdy sú na minikárach a zda najdôležitejšou časťou. Podľa predpisov môžu byť ľubovoľné pôsobiace Aspoň na jednu nápravu. V praxi sa dominikár montujú brzdy hydraulické dvojokruhové, pričom každý okruh pôsobí na jednu nápravu. Ovládanie brzd je možné pákovým lankovým alebo hydraulickým prevodom, pričom je povolená aj ručná pomocná brzda. Karoséria ľudovo nazývaná kapotáž môže byť z ľubovoľného materiálu, ale musí byť prispôsobená tak, aby pretekár v prípade kolízie mohol z minikári ľahko vypadnúť. Kapotovať možno preto len prednú a zadnú časť, tak aby telo pretekára zostalo odkryté pri pohľade zhora. Nezabudnite však na podmienku, že telo nesmie presahovať cez pôdory z minikári v smere jaznej dráhy. Podlaha, ale aj sedačka jazca musia byť pevne spojené s rámom. Kolesa minikári môžu mať ľubovoľnú konštrukciu, ale musí byť dodržaný rozmer pneumatiky 12,1,5 x 2 štvrtiny ktoré sú povolené iba továrenskej výroby bez dodatočných úprav. Minimálna dĺžka minikári vo všetkých kategóriách je 1200 mm, minimálny rázvor náprav je 900 mm a minimálny rozchod kolies 600 mm. Navyše pri pretekoch je pretekár povinný mať na sebe pretekárskú kombinézu alebo dres s dlhými rukávmi a dlhé nohavice, ochranu motoristickú prilbu, ochranné okuliare alebo štít z netrieštivého materiálu, rukavice zakrývajúce celú dlaň a prsty a vhodnú uzavretú obú. Máte dojem, že ste už aspoň o trochu múdrejší? to sme radi, pretože možno práve vaše dieťa sa niekedy v budúcnosti zaradí do tohto pomyselného minikáristického vláčika, ktorého štvrté kolo z celkovo šestdielného seriálu majstrovstiev Slovenskej republiky minikár pokračovalo uplynulý víkend. V sobotu a v nedelu absolvovali jazdci štvrté kolo slovenského pohára. Celý víkend sa niesol pod názvom Ralvex Cup 2009. Preteky sa po oba dva dní uskutočnili v nádhernom malebnom prostredí medzi Turzovom a Gelnicou na 1100 metrov dlhej trati, ktorej súčasťou boli dve zákruty a tri bojkové úseky. Spomedzi najmladších jazdcov v kategórii M2 bol po oba dva dní najrýchlejší Lukáš Paštrnák zo Žiliny. V sobotu pred Jakubom Ovečkom a Veronikou Hudecovou a v nedelu si druhý dvaja medzi sebou pozície vymenili kategórii M3 kráľoval taktiež po oba dva dní Košičan Maroš Palko pred Ivanom Patrikom. V sobotu si body za tretie miesto odniesol Peter Blanár a v nedelu Martin Ládek. V trať bola perfektná, bola veľmi rýchla, taktická. Jazdilo sa mi super, pekné po počasie a uvidíme, čo bude ďalší, na ďalších protekoch. M3D, čiže dievčenskú kategóriu, vyhrala v sobotu Češka Eliška Kíškova pred Zuzanou Pokrývkovou z Otrokovíc a tretia sa umiestnila Anna Blanárová. V nedelu Pokrývková s Blanárovou odsunuli Kíškovú na tretie miesto. Dnes sa mi išlo dobre, trať bola rýchla, počasie bolo fajn, slnečno a až na prvé tri jazdy, ktoré som mala hodiny, to bolo už potom lepšie. Medzi M4 v sobotu vyhral Martin Polák pred Košičanom Mirom Pálkom a Ivanom Tomášom. V nedelu Poláka odsunul na druhé miesto Miropalko, pre ktorého deň nezačal práve našťastnejšie. Na treťom mieste skončil Lukáš Mareček. Začalo to dneska úspešne jednou veľkou strechou na úvode, keď sme, vlastne kolegovia všech nám dali kameru do, do minikary a podali, aby sme spravili nejaký pekný záber, no tak nie sa to podalo dať na strechu. No a postupne sa to zrychlovalo, prvé ostre už, už boli dosť, dosť rýchle. Najrychlejšia vlastne bola tá druhá a tú tretiu som už vlastne prepískol, už to nemalo zmysel nejak ďalej ťahať. No a myslím, že cez dneska veľmi celkom úspešný deň. Dneska to bude sa podarilo aj vyhrať. No a uvidíme, snáď pôjdeme aj ďalej takto nejak. A víťazstvo medzi najstaršími jazdcami v M5-kách si po oba dva dni vyjazdil Jozef Tkadlec zo Vsetína. V sobotu za ním skončili Lukáš Hinek a Katarína Poláková. V nedelu na treťom mieste Polákovú vymenila Kataržina Hlobilová. Bol víťaz spokojný so svojím výkonom. Maximálne, pretože som i, i včera, takže je to, je to double. Ako bol s pretekmi spokojný hlavný organizátor a zároveň riaditeľ pretekov Ľubomír Palko. Uplynulý víkend mali sme možnosť usporiadať štvrté kolo majstrovstie Slovenskej republiky a štvrté kolo slovenského pohára v pretekoch Mienikar v Gelnici Turzov. Je to malebná dolina, kde máme vynikajúcu dlhú tráť. Bolo tu množstvo jazdcov z Českej republiky, z Moravy, zo Slovenska, takže bola tu veľká konkurencia. Myslím si, že toto podujatie aj technické, aj športové nároky, takže sme boli veľmi radi, že sa nám takýto podnik podarilo zorganizovať. Seriál Majstrovstiev Slovenskej republiky Minikár pokračuje 20. a 21. júna na kopci v Hrušove.